Right. Mm-hmm. Over the other side. Bacha, dumpík vpravo. Tak jo. Dumpík je okej. Tam to vyzerá tiež dobre. Zvičí. Pohoda. Si koko. Je peti. Čo je dobrá? Vyhrávam 150 metrov dole. Čau, te. Koko. O piči, mám bezko ide. Aj. Koko, ten je dobrý. Ideme pridávať, či nie? Tak bude prevracať. No ale, pôjde. Dobro. Na pečenko, chlapci. Ste na guvali cestu. Koko. Chlapci, 15, 16, 17, zavrete. Hej, starý, ktorý dneska zoberie niekde, inde. Opíta, kde si dýšiel, toto si idete. Pohode. Potom tu malo. Ktorý zájem vám, toto je tvoje strom. Aj nie. Ako veľmo? Kde si opravil svetlo? Dobrá. Nie zdávam, ale dobrý, trema tu to. Čo tam máš, dvojku? Mozku, čo si dvojku? Vypadl už dole, koko. Nie, to mám piče na dvojke. Starto, zadáš. Aj dosti na to. Trošku rozhegané bude to video. Tak chlapi sa neferujú, takéto jazdíky si tu nahrádali. Boha. A toto bol ten krátky zjazd? 150 metrov na mape, hej? Na mape to vyzeralo robiť riadne krátky. Čo? A Blatko. Zavrem.